To najkrajší tvoj dom, alebo najkrajší dom na tom? Alebo... Oboje. No, navštívil nás Ded Maroz. Usmívam sa? Jasne, ako vždy. Slnečné jazera. Pláž. Tak ako? Sme ready? No, cesta nie je ľahká. Maminka to chtela. Tfuj, tajbl, to je zima. Rúžolíce nohy. Rúžolíce nohy. Rúžolíca noha ide. Už sa blíži. Neviem. Zmrzla mi čepička. Čepička mi zmrzla. David de domu! David de domu! Čo hovoria? Čo hovoria? Toto je krásny zvuk, počúvaj. To je nádhera. Dobre. Ruky, jak sa mi zježili. 30 sekúnd je dosť, že? Neviditeľná kryha. Piknik je svinia v tomto prostredí. Priateľskom. Dobre? Ja. Tak nalývaj. Natáča to? Lumix. Piknik. Piknik. Piknik ve vode. Barový pult je to super. Máme ho.
Mám dosť. A ja vraciam stromčeky, odchádzam. Termos. Podávaj. Stromy. Dobrý, dávaj ťa zmrzí. Pomerne, intenzívne. Tak nám aj vyšlo slnko. Ty aj teraz to je dobré. Stromčeky sa trasú.